Respektíve dobrý podvečer. Vítajte na tlačovej konferencii strany Hlas sociálna demokracia, na ktorej sa vyjadríme k tým najaktuálnejším otázkam, ktoré hýbu dneškom. Nech sa páči, pán predseda Peter Pellegrini. Ďakujem veľmi pekne, príjemný podvečer, dámy a páni. Najprv, kým sa dostanem k tým najhlavnejším posolstvám, mi dovolte odkaz pánovi premiérovi. Chcel by som naozaj požiadať pána Hegera, aby tu prestal rozprávať a prezentovať tie svoje kazateľské reči o potrebe úcty, či čo to dnes mal úctu a razanciu a o nejakej solidarite a slušnom správaní. A chcel by som ho poprosiť, aby prišiel do parlamentu nielen sem na nejakú tlačovú konferenciu, ale nech príde do pléna si sadnúť a nech si tu v priamom prenose vypočuje vystúpenia svojho predsedu jeho strany, Igora Matoviča, ktorý je tým hlavným človekom, ktorý vniesol do parlamentu neúctu, neslušnosť, hádky, narážky, vulgarizmy, nadávky. A najprv nech si spraví pán Heger poriadky so svojím predsedom a Matovičom, keď chce hovoriť o úcte. Nech si spraví poriadky so svojím poslancom Pročkom a s ďalšími, ktorí sú prototypom neslušného správania, ktorí prišli a priniesli do parlamentu absolútnu nekultúru, neúctu k verejným a štátnym inštitúciám a zaviedli atmosféru, ktorá v parlamente žiaľ nebola už dávno. A je mi veľmi ľúto, že svoju neschopnosť, amatérizmus a niektorý aj primitivizmus zakrývajú za vulgárnosť, osočovanie a kričanie. Takže najprv predtým, ako pán Heger nám tu bude kázať o úcte, kultúre a neviem čom všetkom, nech si najprv spraví poriadky vo svojich vlastných radoch a so svojím vlastným predsedom. Po ďalšie, ho chcem naozaj z tohto miesta požiadať, lebo už ani vyzvať, ani nič, ja neviem, či už aj prosiť ho časom nebudeme. Keby našiel odvahu a v týchto náročných časoch, v ktorých sa Slovensko nachádza, naozaj našiel sebe kus odvahy a prišiel do parlamentu aj sám. Neviem, prečo vynucuje si pozvania od opozície zvolávaním mimoriadnych schôdzí, hoc ho koalícia samozrejme kryje a robí všetko preto, aby sem nemusel prísť. On sa odvoláva na konštruktívny dialog. On poukazuje na západný svet a civilizovanejšie a demokratické krajiny, kde údajne všetci spolupracujú a riešia covidové problémy. Pýtam sa, či je normálne, že tento neexistujúci premiér, slabý ako čaj, nedokáže prísť pred parlament, pred zástupcov ľudí na Slovensku, aby tu v priamom prenose pred občanmi Slovenskej republiky povedal, ako vláda bojuje s pandémiou, aké opatrenia príjma, na základe čoho ich príjma, aký majú mať zmysel, akým spôsobom a v akom čase zabránia šíreniu koronavírusu, a aby viedol polemiku a diskusiu o opodstatnenosti týchto opatrení a aby naozaj sa snažil presvedčiť aj kolegov v parlamente, že to, čo robí, robí dobre. Ale žiaľ, táto odvaha elementárna mu chýba. Jemu chýba absolútne líderstvo. Chýba mu to, čo krajina od premiéra v takejto dobe očakáva. Žiaľ, je to veľká škoda pre Slovensko, že po najhoršom premiérovi Matovičovi má Slovensko druhého najhoršieho a najslabšieho premiéra, ktorý nedokáže pravdepodobne vyviesť krajinu tým svojim kazateľským prístupom z tejto náročnej situácie. Naozaj sa mu čudujem a bol by som rád, keby ste mu niekedy položili otázku, prečo sám nepredloží do Národnej rady nejakú správu o tom, ako Slovensko funguje teraz, ale hlavne nás zaujíma, čo bude po doznení týchto opatrení. Ako bude Slovensko fungovať v januári, v marci, v apríli, v lete budúceho roka? Či do nekonečna budeme mať x tú vlnu a do nekonečna budeme sa tu lockdownovať, zatvárať alebo niečo? Ako predseda vlády by mal vedieť rozmýšľať aj dlhšie ako na týždeň dopredu. Žiaľ, to by na to musel mať kapacitu. Preto ešte raz odpustite si, pán premiér, tie svoje kazateľské dristy. Prepáčte, že poviem to slovo, ale naozaj sa to nedá počúvať. Slovensko čaká na vaše tlačové konferencie, aby ste prehovorili k národu, čo sa ide od zajtra tu diať, akým spôsobom idete brániť zdravie a životy, ako idete zachraňovať ekonomiku. A vy tu rozprávate nejaké, a ste to zopakovali si 5 krát, že ďakujete svojim koaličným partnerom za úctu a rozhodnosť. Prepáčte, toto nepotrebujú ľudia počuť od slovenského premiéra. Ľudia potrebujú od slovenského premiéra počuť rázne riešenia, za ktorými si stojí a ktoré vie ľuďom vysvetliť a vie ich dokonca aj presvedčiť, aby ich dodržiavali.
A teraz sa pozrime na ten samotný lockdown, dámy a páni. My sme povedali veľmi jasne. Ak sa už Slovensko dostalo do situácie, že jediným možným riešením na ochranu slovenského zdravotníctva alebo zmiernenie denného nárastu počtu nakazených a hospitalizovaných je lockdown, tak sme povedali, že ho treba spraviť včas a treba ho spraviť poriadne. Dámy a páni, ak sa dnes prejdete po uliciach slovenských miest a po slovenských cestách, nemám pocit, že je na Slovensku nejaký lockdown. Bol prijatý nejaký mačkopes, ktorý určitým spôsobom mal niečo spraviť, ale sa mi zdá, že nespravil vôbec nič. Tie čísla extrémne neklesajú. A následkom toho bude neustála diskusia, dokedy ešte má trvať a v akej podobe a tak ďalej a tak ďalej. Preto ešte raz hovorím, keď vláda chcela spraviť lockdown, mala ho spraviť poriadne, rýchly, rázny, ktorý by trval konkrétne obdobie a následne uvoľňovať opatrenia. Ale zároveň by musel byť sprevádzaný masívnou ekonomickou pomocou pre tie sektory národného hospodárstva, ktoré sú opäť zatvorené a ktoré najviac trpia koronakrízou. Čo z toho sa udialo? Ani jedno, ani druhé. A myslím si, že to tak bude aj vyzerať a jednoducho slovenské zdravotníctvo si ani najbližšie dni a týždne pravdepodobne nevydýchne. No a dnes sme sa dopočuli, že už od piatku tohto týždňa sa koaličná rada, nie odborníci, nie konzilium, ale všemocná koaličná rada rozhodla, že začne uvoľňovať tieto opatrenia pre očkovaných a pre prekonaných, nie starších ako 80 dní. Pýtam sa, kto toto vymyslel? A chcem povedať veľmi jasne, že predstavitelia strany Hlas sociálna demokracia nebudú súhlasiť s takýmto uvoľňovaním iba pre očkovaných a prekonaných. A trváme na tom, že ak sa majú uvoľňovať opatrenia, mali by byť v režime OTP, to znamená očkovaný, testovaný PCR testom a prekonaný. Pýtame sa, aké nebezpečenstvo pre spoločnosť predstavuje čerstvo PCR otestovaný človek, ktorý jediný z týchto troch vie ukázať, že má na to papier, že je zdravý. Keďže vieme, že očkovaní takisto, hoď aj tromi dávkami, môžu ochorieť a môžu dokonca vírus prenášať. Pýtame sa, čo to má zase byť? Ako je možné, že skoro 2 milióny ľudí, ktorí sú súčasťou nášho obyvateľstva, tie 2 milióny Slovákov tu žije? A jednoducho, keď nie sú očkovaní, vláda im musí garantovať účasť na verejnom živote a nemôže ich odsunúť totálne nabok a povedať, že verejného života alebo bežného života sa môže zúčastňovať len ako očkovaný, ak si prekonaný. Ak si testovaný PCR testom, tak okrem MHD nemôžeš ísť nikde. Preto absolútne nesúhlasíme s takouto segregáciou ľudí a myslíme si, že ak treba niečo uvoľňovať, tak v režime OTP. Ja rešpektujem, že nezaočkovaný, neotestovaný, o ktorom nevieme, aký je jeho zdravotný stav, ktorý pravdepodobne môže predstavovať nejaké riziko, chápem, ak by sme voči nemu urobili nejakú reštrikciu. Ale neočkovaný, ktorý si je ochotný vykonať alebo urobiť PCR test a má papier, že je zdravý, nerozumieme, prečo sa nemôže zúčastňovať na bežnom živote a je odsunutý na bočnú kolaj. Pripomínam, 2 milióny ľudí, občanov tejto krajiny, ktorí tu pracujú, platia tu dane, slušne sa správajú, dodržiavajú všetky zákony, sa pýtam, prečo ich vláda ide dať na druhú kolaj. Ďalšia téma z dnešného dňa. Zároveň s týmto slávnym oznámením OP režimu sme sa dozvedeli, že Igor Matovič po troch alebo štyroch dňoch burlivej diskusie, ktorou tu predstavoval ešte aj na tomto mieste a tu v parlamente, kde všetkým donadával, akí sú zlí, úplne otočil a pochopil, že slovenskí seniori nepotrebujú chodiť za 500 eur na manikúru a pedikúru a na masáže, ale že slovenskí seniori potrebujú prežiť, že potrebujú ekonomickú pomoc v tejto ťažkej situácii a rýchlo otočilo 180 stupňov, pretože pochopil, že 500 eurové poukážky sú na smiech a vysmiali sa mu samotní dôchodcovia. A preto dnes prišiel s veľkým návrhom, kde ale namiesto pôvodných 500 miliónov, či dva dni dokonca to bolo 600 miliónov, dal dnes na stôl niečo menej ako 300 miliónov a rozhodol sa, že ide odmeniť tých, ktorí už zaočkovaní sú, ktorí sa očkovať dajú a tak ďalej. Chcem z tohto miesta ale znovu pripomenúť, ak to nechápe Igor Matovič, pretože on chudák veľa toho nechápe. Premiér Heger, prosím vás pekne, pán premiér, vy nevidíte, že na Slovensku potrebujú jesť, svietiť a kúriť všetci seniori na Slovensku?
bez ohľadu na to, či sú zaočkovaní alebo nie sú zaočkovaní, im rapídne rastú ceny energií. Bez ohľadu na to, či sú zaočkovaní, či nie sú zaočkovaní, rastú im ceny potravín najrýchlejšie za posledné roky. Pýtam sa, kde sú títo dôchodcovia? Ako ste na nich mysleli? Hlas v tomto má konzistentnú pozíciu. Od začiatku tohto návrhu sme povedali, ak máme seniorom poslať 500 eur, urobme to tak, že minimálne 200 im pošlime priamo na účty všetkým seniorom bez ohľadu na to, či sú očkovaní alebo nie sú, pretože neriešime teraz pandémiu. Riešime ekonomickú situáciu našich seniorov, ktorá sa ide zhoršiť. Riešime nárast potravín, riešime nárast cien energií. A to sa dotýka všetkých seniorov bez ohľadu na to, ako narábajú so svojím zdravím. To je prvá časť. A potom sme povedali, súhlasíme, ak vláda vyčlení ďalších 300 v forme motivácie pre seniora, aby sme tak podporili očkovanie, pretože my takisto súhlasíme s tým, aby sme motivovali nejakým spôsobom ľudí 60 plus na očkovanie, lebo sú najohrozenejšou skupinou, tak v tejto kombinácii sme si vedeli predstaviť nejakú podporu tohto návrhu. Žiaľ, dnes máme zatiaľ iba prísľub, pretože v Národnej rade je stále návrh zákona, ktorý hovorí len o poukazoch 500 eur. Máme tu dnes nejaký prísľub, že nakoniec očkovaní dostanú od 300 do 200 eur. Ak som správne pozeral tú tabuľku, chcel by som sa z tohto miesta spýtať a prosím, spýtajte sa vy ešte do správ vlády. Čo urobíte so seniorom, ktorý je zaočkovaný dvakrát a už mu prišiel čas na tretiu? Ale na tretiu už nepôjde. Ale dve v sebe má. To znamená, bol svojím spôsobom vcelku zodpovedný. Ten nedostane asi nič. Pretože podľa tabuľky dostane 300 eur ten, kto má tretiu dávku v sebe. Ten, kto má druhú, ale už musí si dať tretiu a na tú tretiu pôjde, dostane 300. Kto má druhú a má mu ísť na prvú, dostane 200. A kto nemá žiadnu a ide na prvú, dostane 200. Ale nevidel som tam nikde kategóriu, že ide na, že má dve, ale na tretiu nepôjde. Ak sa mýlim, prosím, opravte ma, ale to som tiež nepochopil. Preto Hlas nepodporí v prvom čítaní tento návrh, pretože hlasujeme o 500 eurových poukážkach v prvom čítaní. Ak tento návrh zákona do druhého čítania prejde, Hlas bude navrhovať, aby okrem tohto motivačného mechanizmu, ktorý ešte naozaj musíme technicky sa pozrieť, či vôbec nevytvorí ešte ďalšiu kategóriu dôchodcu, ktorý dve dávky má, ale na tretiu nechce ísť, či vôbec niečo dostane. A budeme navrhovať ale pozmeňujúci návrh, aby každý senior na Slovensku bez ohľadu na tento Matovičov návrh dostal ešte 200 eur priamo na účet alebo poštou, aby mohol vykryť nárasty cien energií a potravín. Tých 200 eur by mohlo naozaj sanovať zhruba objem toho nárastu cien energií, ktoré bude predstavovať pri dome, kde sa kúri, svieti aj vyhrieva teplá voda, napríklad plynom, na úrovni niekde cez 200 eur. Ak takýto návrh neprejde, nebudeme hlasovať pravdepodobne za takýto návrh, o tom sa budeme ešte samozrejme radiť, pretože pri tejto vláde netušíte, či zajtra už nebude platiť niečo úplne iné, ako nám bolo prezentované dnes na tlačovej konferencii. Chcem z tohto miesta vyzvať ešte raz vládu a predsedu vlády, aby sa zamýšľal aj nad tým, že na Slovensku máme seniorov, ktorí potrebujú svietiť, kúriť a prežiť nasledujúce mesiace bez ohľadu na očkovanie. A je povinnosťou vlády sa postarať aj o týchto všetkých seniorov a nie ich hodiť bokom a venovať sa len tým, ktorí sa dajú očkovať. Tým dajme bonus navyše. Ale najprv sa postarajme z ekonomického a zo sociálneho pohľadu o všetkých seniorov na Slovensku jednorázovou dávkou na prekonanie ekonomickej krízy. Zhrniem to na záver ešte raz. Ak ide vláda uvoľňovať opatrenia, nech ich uvoľňuje v režime OTP, to znamená očkovaný, testovaný a prekonaný, a teda nech umožní účasť na verejnom živote aj nezaočkovaným, ale čerstvo PCR testovaným ľuďom. Ak bude vláda zaťahovať nejakú ručnú brzdu a opäť všetko zatvárať, tak nech to spraví poriadne, ale nech v ten istý deň rozhodne aj o masívnom odškodnení všetkých zavretých podnikov, ktorých sa tvrdý lockdown dotkne. Poďalšie žiadame, aby nie v súvislosti s očkovaním, ale práve kvôli drastickému zdražovaniu potravín a energií dostal pomoc vo výške 200 eur každý jeden dôchodca bez ohľadu na to, či je alebo nie je zaočkovaný. A nezaočkovaní seniori, ktorí trpia drahými potravinami a energiami, presne takisto aj zaočkovaní musia dostať túto pomoc od štátu a štát nesmie ich vynechávať zo svojej pomoci. A motiváciu tých ďalších 300 eur treba podľa mňa prepracovať a odstrániť z nej nezmysly, potom sa môžeme o nej baviť. A po tretie, odmietame povinné očkovanie, ktoré v dnešnej situácii pôsobí doslova explozívne v rozdelenej slovenskej spoločnosti, pretože očkovanie musí ostať dobrovoľné, štát ho nesmie ľuďom nútiť
ani pod hrozbou pokút a ani pod hrozbou toho, že si budú musieť sami platiť za zdravotnú starostlivosť. To už je absolútny nonsens, ktorý nemôžeme nejakým spôsobom ani len pripustiť diskusiu, že by si neočkovaný musel zaplatiť za zdravotnú starostlivosť. Človek, ktorý tu celý život robí, ktorý tu odvádza zdravotné poistenie, ktorý tu dodržuje všetky zákony a správa sa tak, ako sa normálny občan Slovenskej republiky správať má, nemôže byť postihnutý tým, že sa odmietne dať očkovať za tejto situácie takýmito vakcínami proti tejto chorobe, aby bol postihnutý tým, že si musí sám platiť za zdravotnú starostlivosť. A prosím, chcem absolútne vyvrátiť tú obranu, ktorú tu už veľmi smiešne cez víkend a dnes predstavujú niektorí predstavitelia vládnej koalície v rámci Veroniky Remišovej, ktorá tu rozpráva o nejakom dekrete o povinnom očkovaní. Áno. A za to nikdy nikto nebude sa hanbiť, hoď sa to stalo v 2008, že niekto z vlády podpísal vyhlášku, kde je zavedená povinné očkovanie proti tetanu, proti tuberkulóze, proti osýpkam a proti ešte neviem akým chorobám smrteľným, ktoré vďaka očkovaniu zmizli zo Slovenska, kde sú očkované vakcínami, ktoré boli začaté ich výskum niekedy v 50-60 rokoch minulého storočia. Voči takému nikto nespochybňuje a nikto to nerobí. Ani dokonca profesijné zavedenie povinného očkovania napríklad u zdravotníkov proti hepatitíde. Pretože pri tých operáciách reálne hrozí, že sa ňou môžu nakaziť alebo oni môžu nakaziť pacienta. Takisto pri iných profesiách, ktoré v rámci cestovania po svete budú musieť absolvovať alebo museli absolvovať nejaké choroby. Ale sú to očkovania preverenými vakcínami a vakcíny, ktoré keď si raz dáte, tak nikdy na tú chorobu neochoriete. To sú normálne povinné očkovania, ktoré sme my tu všetci absolvovali a nik iný nerozhodol o ničom inšom. Podrobnosti potom môže kedykoľvek povedať, ak budú záujem ešte aj bývalý pán minister zdravotníctva Richard Raši. Ten argument neobstojí. Dnes sme v úplne inej situácii a za týchto okolností, pri tejto funkčnosti a tom, čo sa tu na nás valí, keď netušíme, či Omikron bude alebo nebude účinný, či vakcíny budú alebo nebudú účinné, hovoriť tu o povinnom zaočkovaní tým, čo tu momentálne máme, nevediac, či nás to ochráni pred Omikronom, je absolútne nepripustné a povinné očkovanie na Slovensku nikdy nedovolíme, aby to bolo pod hrozbou sankcií alebo nejakých, nedaj Bože, ešte zbavenia slobody človeka. Nech sa každý zaočkuje na základe vlastného presvedčenia. My sme nikdy žiadnu vakcínu nespochybnili, nikoho sme od očkovania nikdy neodhovárali, ani sme nejakým spôsobom neboli proti očkovaniu, ale zásadne budeme vždy držať líniu, že sme proti očkovaniu povinnému. Za týchto okolností ľudia na Slovensku majú právo sami rozhodovať o svojom živote, o svojom zdraví a vláda je vládou všetkých 5,5 milióna občanov Slovenskej republiky, nielen zaočkovaných. A preto je jej povinnosťou nájsť taký spôsob fungovania Slovenska, aby aj 2 milióny ľudí nezaočkovaných mohli ďalej fungovať a pracovať tak, ako pracovali doteraz. Ďakujem veľmi pekne. Ja ešte v krátkosti poprosím pána Rašiho. Ďakujem pekne, ale veľmi krátko. Musím zareagovať, lebo je mi to ľúto, ale pani podpredsednička vlády, pani Remišová, je to ináč jediný člen vlády, ktorej nikdy DPHčkarom nebude, lebo ona nevie, čo je DPHčka. A zase vystúpila absolútne nekompetentne, pretože pamätá si niekto z vás alebo z divákov, že by bol nejaký problém, keď sa dalo do vyhlášky, ktoré očkovanie je povinné a ktoré nie? No samozrejme, že nebol, pretože boli to všetko známe vakcíny, odskúšané a všetci vedeli, ako a prečím chránia a všetci vedeli, či vôbec nejaké nežiaduce účinky majú. Bolo to v čase, keď to bolo vysvetlené aj tak, že to každý pochopil a naozaj nenájdete žiadnu zmienku, žiadneho odporu. Pretože sa dalo za povinné očkovanie niečo, čo bolo prirodzene očakávané a čo tak robilo, čo v mnohých prípadoch eradikovalo smrteľné choroby, teda úplne vymizli zo sveta a bol daný jasný plán, koľkokrát ktorou vakcínou treba zaočkovať. Boli jasne schválené, prešli normálnou registráciou a nikdy s nimi problém nebol. Keď to niekto mieša s tým a porovnáva to s touto akutnou situáciou, ktorá vznikla náhle, keď vakcíny ešte stále sú len podmienečne registrované, tak zámerne hovorí nepravdu. A keď sa spomína sezónne očkovanie proti chrípke v domove seniorov, no samozrejme, proti chrípke sa očkuje od 50. rokov minulého storočia. A v roku 2008 hygienici uznali, že touto dlhá desiatky rokov odskúšanou vakcínou treba seniorov očkovať v domovoch sociálnych služieb a každý to zaakceptoval a bolo to v poriadku. A tretia zásadná vec. Máme tu variant Omikron. Ešte nikto z vlády, ale nielen z našej vlády, ani z európskych vlád nepovedal, či tento variant je taký, že na vakcína, ktorá je vyrobená, na ňo účinkuje. No kým toto nie je jasné, tak aj debata o povinnom očkovaní je úplne sesná.
A ešte jedna vec, keď hovorím o povinnom očkovaní ľudí nad 60 rokov, zrátal minister zdravotníctva, koľko zdravotníkov nad 60 rokov, lekárov, sestier a ostatných zaočkovaných nie je? Však keby to schválili očkovanie na 60 rokov, tak v tejto kríze, keď máme málo zdravotníckych pracovníkov, pretože rekordne odišli počas tejto vlády, tak keby nám 10 alebo 15% sestier a 10-15% lekárov odišlo, tak systém sa znefunkční. Tak tu treba, aby vláda používala iba zdravý rozum a sledovala, čo sa deje, pretože aj niektoré iné krajiny, keďže nevedia, ako sa Omikron bude voči očkovaniu chovať a vakcínam, zavádzajú povinné testovanie po príchode. Veľká Británia, Nemci o tom uvažujú, pretože máme tu nový variant, ktorý môže úplne deltu vytlačiť a vakcína na ňo môže byť, čo by sa všetci tešili, ale aj nemusí byť poriadne účinná. Takže ospravedlňujem sa, ale je to hrôza. Máme bohužiaľ z môjho pohľadu ako bývalého aktívneho lekára, máme nekompetentnú vládu a vládu neznalú veci. A je mi to veľmi ľúto. Dobrý deň, Lenka Ježová, Teatri. Hovoríte, že vy podporujete teda ten režim OTP, aby bola tam rovnosť príležitosti. Na druhú stranu, akým spôsobom potom ale motivovať ľudí sa očkovať? Predsa len existujú štúdie, ktoré dokazujú, že očkovaný človek menej šíri vírus. Očkovaný človek má menšiu šancu, že ten vírus dostane. Nehovorím, že je to nulová samozrejme šanca, ale je to predsa len pre nich lepšie aj pre spoločnosť, aby sa nešíril ten vírus. Tak dobre, lenže ešte raz. Tak tá vláda má sa postaviť sem pre tento pult a povedať, že robí opatrenia, ktoré nemajú brániť šíreniu vírusu v daný moment, ale majú ľudí motivovať sa očkovať. Tak nech im to povie, že to neurobila kvôli zdraviu, aktuálnemu stavu, aby sa nešíril, že preto je len lockdown taký mačkopes a že preto otvorí obchody pre očkovaných a pre prekonaných, lebo tých ostatných chce prímeť k tomu, aby sa išli dať očkovať. Veď nech to povie a potom je to fér. Ale nech im potom nerozpráva, že tieto opatrenia majú momentálne zabrániť šíreniu, keď v skutočnosti vieme, že títo šíriť kľudne môžu. A otázka, kde pôjdu. A tá absurdita. To už čo spravili s tými seniormi? Možno to nepostrehli, lebo na tej tlačovke to tu pán Heger nepovedal, ale má to na svojom Facebooku, ak to už neopravil. Že do MHD sa bude môcť už chodiť len OTP. To znamená, vážení seniori a bežní občania, pôjdete peši do práce? K lekárovi. Alebo k lekárovi. Ak vás vôbec niekde pustia. Pretože vám povedali, že už dokonca ani bez testu do autobusu nemôžete ísť. To je zaujímavé, že do autobusu môžem ísť, kde sme natlačení ako sardinky aj s testom. A do obchodu, kde nás bude 5 v takejto hale, ako je parlament, nemôžem ísť aj s testom. Tak mi vysvetlite, že čo si zasa tí ľudia o tom majú myslieť. Ak do autobusu, do vlaku, naozaj, kde sú všetci natlačení 3 hodiny na jednom mieste, môžem ísť s testom, ale do obuvy a do potravín s testom, či do nejakej, ja neviem, do akého obchodu, s testom nemôžem ísť. Hod nás tam bude 8 a budem tam len 3 minúty. To je aká logika? Však nech to ten premiér tu vysvetlí, že či aj on má normálny zdravý sedliacký rozum, lebo ja tomu nerozumiem. Ak je to len hon na očkovanie, tak nech to povedia a nech to ešte aj to dokážu urobiť lepšie, lebo aj to sa dá urobiť lepšie. Ale ak to má brániť šíreniu koronavírusu, no ja by som chcel vidieť epidemiológa, ktorý sa tu postaví a povie, že to je super. Pre skrátkodobého hľadiska. Tak aj z tých vyjadrení je zrejme, že ten hlavný cieľ je prijať ľudí k očkovaniu. Akým iným spôsobom ale motivovať tých ľudí, ak tam nebude to rozdelené dobre medzi tie opatrenia? Už musíme zájsť ďalej v tejto debate. Pretože tu všetci sa pozerajú len, čo bude na pozajtra. Ja sa pýtam. Dobre, máme 52% alebo koľko dospelej populácie zaočkovanej. Možno, keď urobíme neviem aký zázrak a dosiahli by sme len, čo ja viem, nejaký priemer okolitých krajín, tak sa budeme blížiť k niekde 70. Áno. Stále 1,5 milióna nebude zaočkovaných na Slovensku. A ty už čo? Pošleme ich na Sibír? Alebo na Antarktídu? Či čo s nimi ideme robiť? Veď oni jednoducho, keď raz tu sa rozhodnú žiť v takomto prostredí, tak je povinnosťou vlády nastaviť život na Slovensku tak, že reflektuje rozhodnutie svojich vlastných občanov. Veď jednoducho občania si povedali, že takto to chcú mať. A vláda ich nesmie násilím. Čo ideme teraz na ne namieriť? Flinty, pušky? Alebo čo teraz ideme s nimi robiť? Keď si raz 1,5 milióna Slovákov povie, že sa v živote nedá zaočkovať, tak je povinnosťou premiéra nájsť také riešenie pre Slovensko, aby dokázal žiť aj z 1,5 milióna nezaočkovaných svojich vlastných občanov. To sú neni cudzí občania, to neprišli nejakí migranti, ktorých môžete poslať naspäť do Líbie. To sú naši Slováci, Slovenky alebo iné národnosti, ktoré tu žijú. Preto sa pýtam, čo bude po 9. januári? 2 milióny Slovákov zostane izolovaných, bez práce, zavretých doma, alebo čo s nimi idú robiť? Veď treba si uvedomiť, že jednoducho takto je životná realita. A táto vláda stále len rozmýšľa, čo bude, keď budeme zaočkovaní. Rakúsko je 75% zaočkované, chvála Bohu. Tvrdý lockdown, tvrdší ako u nás.
ale im to aj funguje, celkom im padajú tie čísla, ale pýtam sa, nebudú mať v januári ďalší, ak ich bude stále len 75% zaočkovaných. Viete, tá vláda musí vedieť reagovať na všetky okolnosti a ona sa spolieha len na nejaké očkovanie. Veď to je super a ja vyzývam všetkých, ktorí ste sa ešte nerozhodli a zvažujete, choďte sa dať zaočkovať, choďte. Ale musí vláda dokázať sa postarať aj o ľudí, ktorí sa očkovať nechcú a za tejto vlády alebo aj za iných okolností sa nikdy očkovať nebudú chcieť. A je povinnosťou každého politika sa vedieť postarať aj o nich. A zatiaľ sa o týchto ľudí zdá sa vláda postarať nevie. Hovoríte tu o možnom 70% zaočkovaní, že stále je tam tá skupina ľudí, ktorí sa očkovať nedajú, to je samozrejme. To bude. Napriek tomu už pri tom 70% zaočkovaní aj matematici vypočítali, aký to bude mať dosah na nemocnice. Ten problém u nás na Slovensku sú najmä tie nemocnice, ano. Pretože nedokážu zvládať a práve ten očkovaný by mohol asi nejakým spôsobom pomôcť. Ale veď určite, ale to je celkom logicky, čo rozprávate. Veď nech sa tí ľudia očkujú, ja som za. Ale ak sa nie, tak vy si musíte nájsť potom aj plán B. A keď raz viete, že sa nedajú zaočkovať, hoď im to môžete odporúčať, môžete im presviečať, ale ľudia sa tak rozhodnú, no tak musíte posilniť zdravotníctvo, aby ste to ste dokázali zvládnuť. Tak na Slovensku bude musieť byť také zdravotníctvo, ktoré zodpovedá 1,5 miliónu nezaočkovaných. Žiaľ Bohu, ak sa nepodarí tých 1,5 milióna ľudí zaočkovať. Alebo do nekonečna ich budeme stigmatizovať a považovať ich za ľudí druhej kategórie, ktorí nemôžu ísť ani do kina, ani do divadla, ani do normálneho obchodu, ani na kultúrne podujatia, ani nič. To takto nebude z dlhodobého hľadiska fungovať. A tu si myslím, že vláda nerozmýšľa už dopredu, čo sa bude diať v krajine o pol roka alebo o tri štvrte. Ak môžem krátko strania, bo ja som chcem opýtať, či už máte aspoň nejakú informáciu, ako to bude vyzerať. Vyzerá, že dnes sa ani nebude hlasovať o tom prvom čítaní. Vy už viete, ako bude vyzerať zrejme pozmeňovák, alebo niekto, bo týždeň sa tu bavíme o 500 eurách, zajtra by sme sa už mali baviť o 300. Ani oni nevedia, ale ja si myslím, že preto je dnes alebo zajtra, ak bude hlasovanie o 11, lebo vidíme, že o 5 sa ešte stále rokuje. Uvidíme, či Igor Matovič zoberie si nejaké záverečné slovo a či sa parlament nedohodne na inom. Hlasovať sa bude o pôvodných 500 eurových poukážkach. O ničom inom. Tam ani tých 100 eur na energie nie, nič tam nie je. Čiže v tomto prípade my máme pri hlasovaní veľmi jasno. Pretože vidíte, že tu sa nedá spoľahnúť na slovo Igora Matoviča alebo Eduarda Hegera, lebo zajtra môžu prísť, zase sa vyspia s úplne iným návrhom. Preto my v prvom čítaní tento návrh určite nepodporíme. Do druhého čítania budeme chcieť navyše minimálne 200 eur pre každého seniora na zvládnutie extrémneho rastu cien energií a potravín. A potom, ak by prešiel ten pozmeňujúci návrh, môžeme diskutovať, či podporíme ako celok. Ak nám takýto návrh neprejde, myslím si, že budeme vážne zvažovať, ako sa postavíme iba k tomu motivačnému prvku, pretože dôchodcovia majú dva problémy. Áno, jeden je miera nezaočkovanosti, ale jeden je sociálna kríza. Posledná vec, už je dohoda, bude sa rokovať aj cez víkend teda? Zatiaľ nám to nikto neoznámil, grémium ešte neprebehlo, sú tu takéto šumy. Ďalšia varianta je, že sa bude rokovať budúci týždeň už len akoby s hodinovou prestávkou až do večera, ale vidíte, to je presne ten chaos, nemohúcnosť, neschopnosť vlády sa na niečom dohodnúť a riešiť. Všetko je poodkladané, všetko sa začne prerokovávať až vo štvrtok po bodoch pána Budaja. Je tam rozpočet, je tam reforma nemocníc, je tam reforma národných parkov, tie najkomplikovanejšie veci sú všetky odložené na tesne pred Vianocami. To je amatérizmus v priamom prenose a takto sa dlhodobo krajina riadiť nedá. A preto pevne verím a vyjadrujem aj nádej z tohto miesta, že nejaký koaličný subjekt konečne splní svoj sľub občanom a na januárovú schôdzu predloží návrh novely ústavy tak, aby v tejto krajine do budúcna bolo možné vyhlásiť referendum o predčasných voľbách, alebo aby poslanci mohli svojim hlasovaním skrátiť svoje volebné obdobie a vyhlásiť predčasné parlamentné voľby. Ďakujeme veľmi pekne, to už bola posledná odpoveď na vaše otázky. Prajeme ešte pekný deň a vidíme sa opäť zajtra. Ďakujeme, všetko dobré.